Jejka zbierka uvádza zbierku vyučovaní a kázni doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum viery. Brat Hanes, vám ďakujem za príležitosť každé Vianoce sa tu objaviť. Naozaj si to vážim. Neviem to vyskúmať, či teda všetci ste s tým uzrozumení, ale rád to robím. Je to príkaz pánov, zvestujte evanjelium a výjsť za kazateľňu je vstúpiť do tejto takej rieky zvestovania. A myslím si, že človek nemôže mať väčšiu poctu. Takže ak vám to niekomu trochu tak vyzerá smiešne, že naša rodina sa takto správa, že tu každé Vianoce sa objavím, tak vás prosím, aby tieto banality ste nejak dali bokom a pozrieme sa na to, o čo ide. My neoslavujeme natoľko Vianoce ako inkarnáciu. Vianoce čím ďalej sú asi cennejšie v tom zmysle, že islamizáciou máme akýsi, neviem, či môžem povedať, strach, že nám ich niekto vezme alebo zakáže. Lebo už v niektorých tých sekularizovaných západných krajinách je problém znak kríža, alebo desatoro na stene a tak ďalej, pretože všetci chcú byť veľmi ústretoví a tolerantní, takže žiadne náboženské, zvlášť kresťanské symboly sú nevhodné. Takže ja nechcem hovoriť proti Vianociam. Vianoce, vďaka Bohu, že ich máme, že si ich môžeme verejne, dokonca štátny sviatok je to, a že si ich môžeme takto pripomínať. Vieme, že Vianoce sú sviatok a nie to, čo my oslavujeme. A my oslavujeme, že Boh sa stal človekom a teológii sa to nazýva inkarnácia alebo vtelenie. Takže pred týmto sa musíme skloniť. Ťažko nájsť väčšie veci ako práve o to, o čom sa tu hovorí. Takže ja som nazval túto úvahu, či kázeň, alebo toto zvestovanie, kozmické dimenzie Vianoc. Takže je tam to slovo Vianoce, myslím si, že sa mu máme vyhýbať, ale nám ide o to, že Boh sa stal človekom. Ide nám o vtelenie, o to, že nejaká udalosť sa stala, ktorú my nechceme vystihnúť, ani nedokážeme, o čo ide. Na to máme príliš malé mozgy, alebo vôbec kapacitu duševnú. Ale Duch Boží nás môže uviesť, preniesť do takých dimenzií alebo rozmerov, kde vnímame s pokorou, že sa nás to týka a že je to niečo viac ako to, čo vieme bežne tomu rozumieť a čomu každý rozumie. Vianoce, keď sa pripravuje kazateľ na Vianoce a každý rok, čo každý kazateľ zrejme musí robiť, tak musí hľadať rôzne témy. A Vianoce samozrejme majú niekoľko veľmi zaujímavých a veľmi dôležitých tém. Väčšinou v tých detských slávnostiach sa hovorí o dieťatku, že ide o taký rozmer rodinný. Je to rodinná slávnosť. Keď sa dieťa narodí, tak v normálnej rodine je to veľká radosť. Nový život. A tomu každý rozumie. A je to veľká vec, že Vianoce sú takto všeobecne ľudské. Má to ale aj taký sociálny rozmer, lebo tie Vianoce, keď to tak nazveme, budem používať to slovo Vianoce samozrejme, ale rozumieme, že ide o narodenie Ježiša, to neboli Vianoce. Pravdepodobne sa dostalo niekedy v septembri, no ale to nebudeme riešiť tu. Narodil sa v chudobe, a tí pastieri počuli, že nájdete ho v jasliach, teda tam, kde zvieratá sa stravujú, či žerú, hej, keď také slovo spozakazateľné, žrať, neviem, či sa hodí. No. A ten sociálny rozmer je tiež veľmi dôležitý, lebo
Ježiš prišiel pre chudobných. A Mária v tom žalme, ktorý ona v Lukášovi je zapísaný, tak hovorí, že Boh bohatých poslal s prázdnym. A neviem, či sme naozaj chudobní, ale môžeme schudobnieť vnútri a uvedomiť si, že čokoľvek máme, a určite sme značne bohatší, ako povedzme aj naši slovenskí predkovia, pred 100-200 rokmi. Takže to bohatstvo je nie naše. A že musíme prísť chudobným vnútrom k nemu. Iný rozmer je politický. Narodil sa čosi ako kontrakráľ. Že v Ríme bol cisár, jemu podriadený bol Herodes, no a zrazu tu je nejaký kontrakráľ. A to je vážny politický problém. Takže preto sa tam vraždilo. Niekedy rozmýšľam, že čo to bola za tichá noc? Či bola naozaj až taká tichá? Tak niekto mal tichú noc, keď spal, nie? Tak mal tichú noc, ale my spievame tichá noc, svetá noc a tak ďalej, ale v tej duchovnej sfére to bola zúrivá noc. Démonské sily by boli, ho zabili na mieste a anieli na plné hrdlo, aké majú, neviem, slávili Boha. Žiadne ticho nebolo. Pastieri sa vydesili. Takže pre niekoho nebola tichá, no ale spievame tichá noc, takže nerušme to. A náboženský rozmer Vianoc je o uctievaní Boha. A ja chcem hovoriť dnes o tom rozmere, ktorý neviem, do akej miery sa... Ja som sa aj pýtal brata kazateľa Hanesa, že či sa toto preveralo. Ak áno, tak ja sa ospravedlňujem. Niektorí máte ešte viac rokov ako ja a už ste počuli tých Vianoc toľko, že ťažko je nájsť text, ktorý ešte sa nevykladal. Ale mňa tento rok oslovil z listu Hebrejom, alebo Židom, z 1. kapitoly, 6. verš. A tam sa hovorí o uctievaní Syna Božieho, ako Boha. Syn Boží, Ježiš, je Boh. A 6. verš hovorí, keď uvádza, teda keď Boh uvádza prvorodeného s veľkým P na svet, hovorí, nech sa mu kláňajú všetci anielia Boží. Keď uvádza prvorodeného do sveta, hovorí, nech sa mu kláňajú všetci anielia Boží. Tak neviem, teraz by sa zišla anketa, kto už na toto počul vianočnú kázeň, ale nebudeme to robiť. Dúfam, že nebudem opakovať, čo ste už počuli, ak ste to počuli. Tu sa hovorí o prechode niekoho, kto je predexistenčný. My všetci sme sa narodili a vtedy sme vznikli. Takže tisíce rokov dejín sme neexistovali. A v istý moment sme prišli na svet a vtedy sme vznikli. Ale tu je niekto, kto nikdy nevznikol. O tom to je. Boh nikdy nevznikol. Boh je niekto, kto vždy bol. To je, bol a bude absolútna existencia. A to je ten úžas inkarnácie, vtelenia. Neviem, či sú tu nejakí fanúškovia Star Trek. Áno. Star Wars. Počul som, čítal som, že od 60. rokov, že to je úplný fenomén. Star Trek. Tuším, že stovky sú rôznych vecí. Niektorí hovoria, že na základe týchto príbehov či epizód dokonca prišli na nejaké nápady ako vynálezy technické. A tento fenomén, a teraz by sme mohli ďalšie, už toto sa nepýtam. Dúfam, že nikto nie je fanúšik UFO. Alebo ETs, hej, extraterrestriáls. Určite ste videli na tých všelijakých kopcoch
v Čile a v Amerike a možno aj u nás niekde, tie obrovské antény, ktoré sú nasmerované do vesmíru, že čakáme, kedy sa ozve nejaká pravidelná pi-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 pi, lebo to bude civilizácia. Nie sme sami vo vesmíre. Niekedy mi to tak pripadá, akože niekto sa pozerá ďaleko hľadom, či tam niekto nie je. A pri ňom je malé dieťa a klepe ho po pleci. Však som tu. Ja som tu. A to sú Vianoce. Hľadáme, či tam niekto nie je, ale niekto je v Betleheme. A niekto tu je v duchu Božom. A klebeťa po pleci, nehľadaj medzigalaktické udalosti, nedávaj anténu do nekonečného takmer vesmíru. Dnes asi vieme, že nie je nekonečný, to už necháme na fyzikov, ale vlastne nevieme, kde je koniec. On je tu a to je na tom strašne pokorujúce a také provokatívne. Boh prešiel z absolútnej nestvorenej existencie. My hovoríme, že prišiel z neba. To je pravda, prišiel z neba. Ale nebo je stvorená existencia. Boh stvoril nebo a zem. A predtým nebolo nič. Bol Boh, Otec, Syn a Svätý Duch. A nič iné nebolo. A bolo to úplne stačilo. Boh nepotreboval nič stvoriť. Ani nebo, ani trón, ani nič. A keď sa toto stalo, tak dostali to na vedomie pastieri. To je provokácia na najvyššiu mieru. Ani králi, ani mudrci, no boli tam nejakí mágovia, ale všimnite si, videli to ako hviezdu, prišli neskoro, nevedeli kam idú, odišli inám, strašne neurčitá GPS mali však. Akože mali nejaké GPS, hej, lebo ich nejaká hviezda riadila, dodnes nevieme presne, ako to bolo, no ale niečo vedeli, no ale netrafili na miesto. Ak ste používali GPS, netrafili na miesto, tak viete, aké je to krásne, hej, že prídete, tak a ste na mieste, pozeráte, to nie je, kde som šiel. No, takže nebolo to úplne presné, ale nejakí múdrci o tom vedeli, ale nevedeli o tom ani Židia, ani Rímania, ani politici, ani farizei, ani náboženskí vodcovia. A toto platí aj dnes. Ježiš sa narodil v Betleheme, pre mňa to len vtedy môže niečo znamenať, ak nebudem mudrc, politik, boháč a som schopný prísť ako nejaký pastier a veriť tomu, že nepotrebujem pozerať do diaľky, ani mať veľké vedomosti, ani veľké bohatstvo, alebo ja neviem, aké čo, hej, Star Wars, Star Trek, alebo nejaké sci-fi. Hej. Potrebujem veriť, že tú vzdialenosť neprekonávam ja, ale prekonávajú Boh. A prekonávajú kvôli mne a prekonávajú vtedy, keď prestanem byť príliš múdry. A keď som ochotný sa čudovať. Všimnite si, že keď deti sa stávajú dospelými, tak sa prestávajú čudovať. Všimli ste si to? Čiže čudovať sa je detské a je pokorujúce. Ale keď sú deti dospelácké, tak už sa nečudujú. Videl som to, čo? Žiadne prekvapenie. A myslím si, že to je jedna vec, prečo pán tak veľmi vážne povedal, ak nebudete ako deti, tak nevojdete, tak ani si to nevšimnete. Ak nebudete ako deti a znovu ochotne sa čudovať nad tým, čo sa deje, v Betleheme napríklad, ale aj inde, čo písmo hovorí, ak nie ste ochotní sa čudovať a byť prekvapený a priznať sa, že to je niečo, čo neviem vystihnúť, ak budete taký, že však čo mi to ty môžeš povedať a čo sa mi môže stať, tak vás to obíde. Takže prekročenie tejto hranice je niečo, čo
by sme mali obdivovať. Tie dimenzie ostatné, politické, rodinné, sociálne, a neviem, aké by ste ešte prišli na ne, sú nádherné a sú veľmi dôležité. Ale to, že Boh, Syn Boží, my veríme v trojjediného Boha, Syn Boží sa rozhodol, že vojde do sveta, keď uvádza, to je veľmi pekné slovo toto, keď uvádza, proste niekto tu je a vy ho prevediete do sveta, tak hovorí, nech sa mu kláňajú všetci anjelia Boží. Chceli by ste sa narodiť na svet, keby ste sa mohli rozhodnúť? Ja som stretol veľa ľudí a ja som jeden z nich, ktorí, no, hanbím sa tomu priznať, ale som sa hneval, že som sa narodil. Keby som si mohol vybrať, tak prvú vec, ktorú by som si vybral, nechcem existovať. Nie teraz, voľakedy. Nejdem sa vás pýtať. To je dosť citlivá otázka a je taká, že doplaču. A to nie len ľudia, ktorí veľmi trpia, nechcú sa narodiť, aj ľudia, ktorí sa majú v celku dobre. Rozmýšľajú, a na čo? Aký to má zmysel? Keby som mohol, tak nechcem existovať. No, ale niekto ťa narodil. Jeden filozof, Heidegger sa volal, to nazval, on bol ateista, ale hovoril, že sme hodení, vrhnutí do sveta. No, ako keď vyhodíte niekoho do existencie a tu teraz budeš žiť a trpieť. Job, teda kniha Jobova, na jednom mieste hovorí, že človek sa rodí na trápenie, ako že iskry lietajú nahor. Teda to, že iskra letí nahor, je jasné. A to, že keď sa narodí človek, že bude trpieť, je jasné. No. My by sme nechceli sa asi narodiť, väčšinou, neviem, teraz nerobil som anketu, ale tu je jeden, ktorý sa chcel narodiť a vedel, ako to s ním bude ďalej. Vedel, že robí problémy rodičom, že skončí na kríži a to je smrť, ktorú si nikto nechce vybrať a on si ju vybral. A teraz sa pýtate, prečo to chcel? No, to je asi tajomstvo, ktoré my nevyriešime. Ani ho nechcem lacno vyriešiť. Pre nás je to veľmi zaujímavé, že písmo nám hovorí, že keď sa stotožňuje kresťan s Kristom, 6. kapitola Rimanom, toto je veľmi dlhý výklad a ja už mám asi len 10 minút. Takže keď to ale študujete, tak tam nájdete, že kresťan je stotožnený s Kristom v tom, že s ním zomiera a vstáva z mŕtvych. 6. kapitola Rimanom. A mne z toho vyplýva, a toto je niečo krásne, že ak sa stotožňujeme s Kristom v tom jeho, v tej jeho existencii, smrti a vzkriesení, my sa s ním môžeme stotožniť aj v jeho rozhodnutí narodiť sa. Takže nikto z nás nemôže vstúpiť pred svoje narodenie a rozhodnúť sa, ja nechcem meno Paľo, ja sa chcem volať Jano. Ja som, keď som mal 6 rokov či koľko, tak som chcel byť Jano. Strašne sa mi páčilo. A prečo som Paľo? Ja som chcem byť Jano. No. Ale už nemôžete rodičom povedať, ja chcem sa inak volať. Takže toto je podľa mňa nádherný dôraz alebo dôsledok toho, že Ježiš sa chcel narodiť napriek tomu, že vedel, aký je svet. Keď pred Pilát sa ho pýta, že si ty kráľ? A on hovorí, áno, ja som kráľ. Ale moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Keby bolo z tohto sveta, tak moji sluhovia by bojovali za mňa. Teraz akože nie je z tohto sveta, však Ježiš prišiel ako dedič. A to je práve to slovo prvorodený. Na tom sa niekedy pohoršujú niektorí, že aký prvorodený, ako keby on bol niekedy stvorený. Prvorodený znamená, že dedič. Hej? Prišiel dedič, prišiel niekto, komu toto celé patrí. Hej? Kolosanom v prvej kapitole máte nádhernú akoby pieseň o Kristovi od 16. po 20. verš. Všetko bolo skrze neho stvorené a pre neho stvorené. Všetko toto, čo existuje, je tu kvôli Kristovi, kvôli Ježišovi, kvôli Synovi Božiemu. Ja existujem kvôli nemu. A to je zmysel mojej existencie. Kým si ju inak definujem, nikdy nebudem spokojný.
Ale keď zistím, že ja som tu stvorený preňho, tak zrazu to klikne, zrazu to zapadne. Tak to má byť. A ten svet, ktorý on opustil, teda nebo, o ktorom hovoríme, ale aj existenciu, ktorá je mimo stvorenia, teda on neprešiel len z neba, ale prišiel z božstva do tohto človečenstva, tak ten svet je založený na absolútnej pravde. A nie na lži a všelijakých imagináciách Star Trek, Star Wars alebo niečo, ktoré nás odvádzajú od toho každodenného, banálneho života, alebo Disneyovky, ktoré kreslia, aby človek sa nejako uvoľnil a sfarebnil to celé. A nič proti entertainment či zábave, ale pokiaľ to sa stane vyjadrením našej existencie, tak strácame zmysel inkarnácie. Inkarnácia je o tom, že Boh nám dáva lepší Star Trek. Boh nám dáva lepšie Star Wars. To je vojna, čo sa tu deje. A ty môžeš byť na víťaznej strane a nemusíš si predstavať sci-fi. Môžeš vedieť, že ten, ktorý sa narodil v tom Betleheme, tak ten je víťaz v inej vojne, ten transgalaktickej alebo transkozmickej vojne, ani to nevieme nazvať. Pretože to, čo on robí, má oveľa väčší dopad. Len problém je, že nemá to také tie bombastické reklamy. Hej, že čo by sme chceli, hej? Nejakú kozmickú loď, alebo nejaké antihmotu, alebo nejaké elektro, neviem aké výmysly. On príde a správa sa ako obyčajný človek, dieťa, a tým nás skúša. To je veľmi nebezpečná skúška. No my pozeráme ďalekohľadom a nechceme cítiť, že nás klepe po pleci. Počkaj, tam nič nenájdeš, ja som už tu. No. Takže ten svet, ktorý on opustil, je iný svet. A mohli by sme ho porovnávať, to, čo Pilátovi povedal. Pilát bol z toho hotový, tiež si nevedel rady s tým, lebo cítil, že tam je niečo nie v poriadku. Potom si umýval ruky a chcel sa z toho vyzúť. Nedalo sa. A prvorodený teda prišiel, rozhodol sa, a my sa môžeme rozhodnúť s ním, to vám radím, mne to pomohlo veľmi. Keď som si povedal, však Ježiš sa rozhodol ísť trpieť, prečo ja netrpím, ja v porovnaní s inými ľuďmi, ani nie s Ježišom, ale s inými ľuďmi, ja som extrémne šťastný človek. Že sú ľudia, ktorí neporovnateľne viac trpia ako ja, prečo by som ja mal nechcieť existovať. Prvorodený znamená, že teda je dedič a že tá noc, ako som povedal, nebola ticha. Tá noc bola bojová noc v duchovných sférach, lebo prišiel dedič a prišiel si prevziať dedičstvo a duchovný svet, ktorý je oveľa dôležitejší ako transgalaktický svet Star Trek alebo Star Wars. Tento svet to vedel a zúril. Prejavilo sa to potom, keď Herodes nechal povraždiť deti, lebo sa to dostalo do sveta viditeľného, ale v tom neviditeľnom sa to vedelo už vtedy. A tento dedič, keď prišiel prevziať dedičstvo, tak bol uvedený do sveta, aby ho prevzal. Neprevzal ho násilím, prevzal ho tým, že majiteľa tohto sveta, lebo celý ten proces je, predpokladám, že kresťania vedia, hej, toto, že vládu nad svetom Boh dal človeku, človek ju odovzdal diablovi a diabol, keď pokúšal Krista, tak povedal, pokloň sa mi, všetko ti to dám, lebo to je mne dané. A Ježiš to nespochybnil, že to nie je tvoje. Vedel, že človek, ktorý mal vládnuť nad svetom, to odovzal diablovi tým, že poslúchol to pokušenie. Ježiš nepovedal, že to nie je tak, ale potreboval to vykúpiť tým, že prinúti satana urobiť niečo, teda pána sveta, alebo boha tohto sveta, satan, že ho prinúti urobiť niečo nespravodlivé. Lebo pokiaľ sme my jeho otroci, tak diabol s nami môže robiť, čo chce.
Preto sa tak tešia z Betlehema všetci, ktorí tomu rozumejú, lebo prišiel niekto, ktorý nás prišiel vykúpiť z tohto otroctva. Tu je nádej, že my nemusíme byť pod knutou toho nepriateľa Božieho a nepriateľa nás. A Ježiš to musel urobiť tak, že neurobí nič nespravodlivé, nič násilné, nič, čo by bolo nejakým spôsobom proti Božej vôli, a diabol ho napriek tomu zabije. Satan urobil všetko preto, aby ho prinútil neposlúchnuť Boha. Nezabudneme, že Ježiš sa potil krvou. To je niečo tak príšerné, že my si to ani nevieme si predstaviť, čo to je. Že to je to, tak ho dotlačil, aby neposlúchol Boha. Ježiš poslúchol Boha a diabol stratil Ježiša. Stal z mŕtvych. A s ním môžeme my, keď stať z mŕtvych. Takže celý tento proces má obrovský, obrovský význam. Nekonečný význam. Takže preto ja žiarlím na Star Trek, preto som sa na to pýtal, lebo kresťan, máš absolútne neporovnateľný, väčší zrušujúci zážitok z toho, čo Boh robí v nenápadných sférach, ako nejaký Star Wars. Star Wars je trapas. O čo ide? Medzi galaxiami? Keby aj naozaj. No a čo? Galaxia sem, alebo galaxia tam. Ale Boh je väčší ako celý vesmír. To je aj trapné hovoriť. Väčší ako vesmír. Boh je Boh. A ty máš kontakt s ním, ale musíš byť jednoduchý ako pastier, lebo ak si príliš vedecký, alebo príliš múdry, alebo príliš prešpekulovaný, tak sa stráca ti tento absolútne neuveriteľný význam. Takže prvorodený prišiel prevziať dedičstvo a je to najväčšia vojna, aká v dejinách alebo nad dejinách môže a existovať, alebo bude existovať, alebo existovať. Teda táto vojna je absolútne vzrušujúca, ale potrebujeme ísť nie nahor a do diaľky, ale nadol a do hĺbky. Ešte raz, nie nahor a do diaľky, ale nadol a do hĺbky. Nadol, na kolená, do hĺbky, do seba, do hriechov, do etiky, kto som, prečo som, čo myslím. Príjemné? No nie je to príjemné, ale spýtam sa vás takú otázku. A o čom je kresťanstvo? O čom je kresťanstvo? O slušnom správaní? O členstve v nejakej cirkvi? O čom? O čom je kresťanstvo? Kresťanstvo je o tom, že ja mám hriech, potrebujem odpustenie a prišiel niekto, kto mi to prišiel vyriešiť. Trapasy, banality, problémy, nepríjemnosti, s čím nikde nechcem hovoriť. A ja nechcem hovoriť proti Star Trek, aby ste mi rozumeli, kto to máte radi, pozerajte ďalej. Ale nenahradzujte vzrušením Star Treku alebo Star Wars nadšenie z toho, čo Boh naozaj robí. Lebo strácame niečo veľmi dôležité. Kresťanstvo, neviem, či ste, predpokladám, že ste to zažili, ale kresťania, ktorí sa práve obrátia, alebo zistia, že o čo ide, tak chvíľu sú obrovsky nadšení. A potom sa pozrú na cirkev a pýtajú sa, prečo títo ľudia nie sú nadšení. Ako to, že z tohto nie sú úplne unesení, že toto existuje. No rozumieme tomu, že človek nemôže byť permanentne v nejakom emocionálnom high, hej. Proste furt nedokážete žiť v nadšení. Ale asi by sme mali žiarliť na to, že prečo to tam nie je. Takže prvorodený to prišiel prevziať, keď bol uvedený do sveta, prišiel prevziať a výzva je tu, aby sa mu klaňali všetci anielia Boží. Keď, toto je veľmi zaujímavé zase, ale už mi čas odišiel. Pomaly. V tom citáte to má z 5. Mojžišovej a ten citát tej 5. Mojžišovej, keď sa tam pozriete, nie je. To je z gréckého prekladu, ktorý nie je celkom že inšpirovaný. No. Ale inšpirovaný autor listu Hebrejom cituje neinšpirovaný ten, ale on si to môže dovoliť, lebo Duch Boží ho inšpiruje. Takže nebudeme toto kritizovať, ale aby ste rozumeli, že keď sa pozriete na toto, tak je tam istý teologický
ako kritický problém. Hej? No ale v tom, tej pôvodine v hebrejčine je, nech sa mu kláňajú všetci bohovia. Hej? Tak nejde o bohov, tí neexistujú. Ale bohmi nazýva písmo ľudí alebo bytosti anielov, ktoré majú moc. Hej? Bohovia sú tí, ktorí sú pri moci. Sudcovia, politici, králi, vládcovia a tak ďalej. A teraz výzva k tomu, aby sa mu kláňali, je výzva k poddaniu. Hej. To je výzva nie len k tomu, že poďte zaspievať. Hej. My niekedy to uctievanie, či worship, hej, ako sa to niekedy anglicky volá, si myslíme, že je o tom, že sa spieva a chváli. Áno, spieva sa a chváli. To je pravda. Zjavenie to ukazuje, že sa spieva a chváli. Ale uctievanie je v prvom rade podriadenosť. Vzdávam sa svojej pozície, vzdávam sa svojej korunky, vzdávam sa svojho názoru. Ty máš názor, ty máš moc, ty rozhoduješ, na mne nezáleží. To je uctievanie a potom môžeme spievať. Hej? Ale ak spievame bez toho, aby sme odovzdali moc prvorodenému, tak náš spev je dutý. Nie je to spev srdca, ale je to spev len, že to zvučí. Takže to uctievanie, ten worship, hej, ak ho tak nazveme, je založený na tom, nech mu odovzdajú vládu všetci bohovia. Hej, všetci anieli. Nebudem riešiť to, a môžeš si to prečítať dnes na internete k dispozícii, že ako to je s tým 5. Mojžišov 32. kapitola, to je pieseň Mojžišova a on tam hovorí o tom, že Boh pomstí všetkých svojich služobníkov, teda je to vlastne bojový text. Je to to, čo tu cituje list Hebrejom. Samozrejme, že keď čítame o anieloch ďalej v tomto liste Hebrejom, tak vidíme, že tí anieli sú služobníci pre tých, ktorí majú zdediť spásu. Znamená, že Boh poveril anielov, aby chránili teba, mňa, keď dedíme spásu. Si kresťan? Máš za sluhu anielo. A myslím si, že tam to uctievanie anielov je aj vďaka, vyjadrenie vďačnosti, že tu je niekto, kto im v tom zápase s temnom, lebo v starom zákone, keď vidíte, že aké problémy mali často anieli s ochranou Izraela a tak ďalej, tak to vidíte, že ten duchovný svet tam stále zápasí. A tu je zrazu veliteľ. Ne? Lepší ako Napoleon. Alebo kto bol podľa vás dobrý vojenský vojvodca? Tým neporovnávam etiku Napoleona, ale proste jeho nejakú vojenskú genialitu. Je tu niekto, kto to celé vie vyriešiť a oni sa mu kláňajú, lebo sú vďační. Takže, Vianoce, inkarnácia, ak to premenujeme, nechcem zmeniť názov, ale ten obdiv toho, že Boh sa stal človekom, prišiel z nestvorenej existencie, nie len z neba, prišiel z nestvorenej existencie do našej ľudskej existencie, a my potrebujeme, ak chceme na tom mať účasť, začať sa diviť, začať sa tak nejak tešiť, naivne, ako deti, ako pastieri, alebo tak, ako keď žasneme nad tým, čo vymyslel Star Trek alebo Star Wars. Hej? Proste tam si dajme pozor, aby ten obdiv bol väčší, lebo tam naozaj patrí. To maličké dieťa je dedič a udalosť, že vstúpil do svojho dedičstva, je vyjadrením výzvou na vojnu. Teda tichá noc, ďaká Bohu za to, že bola aj tichá pre niekoho, možno pre Máriu nebola veľmi tichá, ak dieťa plakalo, no ale možno na poliach bola naozaj tichá, kto vie. Ale v duchovnom svete určite nebola tichá. Na jednej strane bola zúrivá, na druhej strane bola oslavná. Proste duchovné moci, ktoré milujú Boha, tie sa išli pominúť od slávy. A moci, ktoré nenávidia Boha, tie išli sa pominúť od zúrivosti. Proste
treba sa ho zbaviť, hej, pretože nám to ide vziať. A ak ste niekedy o majetok zapasili, tak viete, čo to je, keď vám niekto niečo berie, na čo vám záleží. A išlo sa im to vziať. To si ty a ja, ktorý sa išiel ukradnúť zlému. Uctievanie Ježiša na Vianoce a kedykoľvek, ale aj vtedy, keď je ako dieťa, nie v kolíske, ale v tých jasliach, je vyjadrením prenesenia moci. Uctievanie znamená, odovzdávam ti svoju pozíciu. A to by som chcel, aby sme si aj na tieto Vianoce pripomenuli. Pane, ďakujeme, že môžeme vstúpiť do zvestovania tohto evanjelia, ktoré začalo voľakedy dávno, pokračuje dnes, pokračuje v našich často triviálnych, banálnych situáciách, ale my ako tvoje deti nie sme ani triviálni, ani banálni. Tak sa ti chceme odovzdať a uctievať ťa naplno, tak ako si to zaslúžiš. Amen.